Čau, zdraví ťa Motobulhár a hneď ti chcem na začiatku pogratulovať, uvidíš tú najobjektívnejšiu recenziu, ktorú si kedy videl a ktorú už kedy uvidíš, lebo to, čo som ja urobil a jak ja som testoval veci, to už sa nepodarí nikomu. Ja ti poviem aj prečo. Si tu správne, ak hľadáš kufre na svoju motorku a teraz ti ukážem, do jakých ja extrémnych podmienok som dostal všetky tri konštalácie, ja kufre do offroadu, tak na cestovanie a na cestu, ale aj hybridné. Čo tým chcem povedať? Aby bolo dopredu jasné, sú to moje kufre hliníkové, ktoré som si ja kúpil. A keď videl šat, jak cestujem, mám na nich 17 krajín, vystavil som ich jak 47 stupňom, tak aj minus 11 jazdím celoročne a dokonca aj offroad, áno, s hliníkovými kuframi. Tak chcem sa týmto veľmi pekne poďakovať Shadu a Motopointu, že mi poskytli adventure kufre na porovnanie pre vás na dlhodobý test a že som ich teda vystavil podmienkam, kde sa 99% z vás nedostane a to je pre vás tá najobjektívnejšia ukážka toho, čo to vydrží alebo naopak nevydrží, lebo keď to vydržilo u mňa, za chvíľu sa k tomu dostanem, tak tým pádom budete mať garanciu, že keď investujete tie peniaze, tak za to dostanete tú kvalitu. Dopredu hovorím, je to maximálne objektívne, dávam na to život, môžem si rozprávať, čo ma napadne. To len preto. Všetci z nás sme už znechutení z tých marketingových reklám a z toho, jak ten internet ti to pozlátko ukazuje. A Šato to dobre vedel a práve preto stavil na motorkára a dobre urobil, lebo vie, že motorkár to zoberie len od motorkára a hlavne to dokážeš porovnať, keď na to práve pozeráš. Budú tu hliníkové kufre, keď o nich má záujem, to video bude oveľa dlhšie, takže budeš tam mať úseky, môžeš si to pretočiť, ale doporučujem ti to pozrieť, ale pochopíš, prečo je to tá najobjektívnejšia recenzia, ktorú si kedy videl a uvidíš, lebo aby to niekto urobil niečo podobné, musí prejsť viac než 17 krajín, čo ja som robil na tých hliníkových kufrov. Jazdiť celoročne, to znamená ani s jednou konštaláciou, ktorú ti teraz vysvetlím, sa nestalo, že by som nezažil dážď, dokonca aj sneh, dokonca aj krupobytie. Hliníkové kufre, 17 krajín, 47 stupňov, teplo max, minus 11, zima, sneh, hlad, dážď. Adventure brašne som zobral na okruh, to isté tam boli aj hliníkové kufre a pokusil som sa ich urvať. Neurval. 99% z vás na okruhe z adventure brašňami nikdy nebude a takisto s hliníkovými nebude jazdiť offroad. Aj som sa švacol o zem, to uvidíš a zistíš, či sa niečo stalo alebo sa nestalo. A medzičasom sa Miša dozval, že či chcem pridať do toho videa aj najnovší, neskutočný produkt. Ja ho volám Game Changer, expanzné kufre. Čiže máme tu terén, máme tu cestu a cestovanie, bez ohľadu na to, či máš adventure alebo naháča. A máme tu hybrida, takže sa na to pozrieme. Každý jeden z nich bol v teréne. Na každý jeden z nich pršalo. A už nebudem ďalej predbiehať. Keď tu ideš ku konkrétnemu produktu, si ho nájdi, si to pretoč. Ale pozri si to celé a sám zistíš. A ja ti dávam slovo na to, že tie kufre a tie peniaze versus kvalita a to, čo dostaneš, je bezkonkurenčná. Poďme sa na to pozrieť. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si tu. Príjemné pozeranie. Ideme na to. Popojedem. Nespomenul si si na mňa iba ty, ale aj Šát. Si spomenul na Bulhára a poslal mi niečo unikátne. Niečo patentované, čo si myslím, že nemá konkurenciu. A čo veľa z nás zamieša karty pri práve vyberaní si kufrov či hliníkových, alebo adventure brašní látkových. Lebo u tých hliníkových kufroch veľa ľudí to bere tak, že má tu bezpečnosť. Jasné, je ťažké sa cez to dostať, ale má to aj svoje ďalšie benefity, ktoré si uvidíš v mojom videu. A zase naopak pri tých adventure brašniach ľudia pozerajú skôr na tú váhu a v jednom aj v druhom prípade je Shad bezkonkurenčná. Shad je a ačkový výrobca prvotriedný, ktorý vyrába ten pomer ceny a kvality, je bezkonkurenčný. To neznamená, že to je lacné a má sa s niečím spokojiť. V strašne veľa disciplínach ďaleko prevyšuje konkurenciu. Takže Shad je za mňa fantastická značka a jazdil som s ňou veľa rokov predtým, než nejakým spôsobom ma Shad podporil práve tým, že mi dal možnosť k mojim vlastným kufrom porovnať aj tie adventure tašky, s ktorými som bol maximálne spokojný. Pozri to video, ale teraz ideme na tú revolúciu. Teraz si povieš,
Bulhár bude hodnotiť dizajn. To je subjektívne, máš pravdu. Niekomu sa páči zelená, niekomu sa páči červená, niekomu teplé, niekomu studené a tak ďalej a tak ďalej. Áno, je to môj pohľad, dajme tomu, čo sa týka dizajnu, lebo všetko ostatné sú tvrdé dáta a otestujeme to v realite, aby si vedel, že či sa ti oplatí investovať tvoje peniaze do tohto produktu, ktorý je unikátny. A lenže nejde o to, čo hovorím tentokrát ja a čo si myslíš ty, ale dámy a páni, tieto kufre, ak ti ide aj o dizajn, lebo veľa z vás nepozerá len na tú funkčnosť, čo napríklad v môjom prípade je rozhodujúce, ale aj na ten dizajn, tak toto, dámy a páni, vyhralo Red Dot 2024, čo je to najväčšia forma ocenenia, čo sa týka dizajnu, čiže sa ti to bude rozhodne ľúbiť. V základnej verzii to vypadá nenormálne, ale je aj karbonová verzia. Toto je tá karbonová, Bulhár sa moc teší. Takže mám to ešte v krabici. Ideme to teraz otvoriť, aby si videl moje prvé dojmy, aby to bolo nefalšované. Nič objektívnejšie nedokážem ti sprostredkovať, ale predovšetkým, už sa strašne teším, jak to dám na motorku. Ochytáva sa to na 3P a 4P systém, to znamená, že ak máš riešenie, ak si už mal tašky Terra alebo hliníkové kufre Terra, tak už nepotrebuješ nič kupovať. Stačí ti kúpiť len tie kufre a veľa z nás, aktívnych jazdcov, hlavne keď cestujeme, lebo toto si myslím, že je pre hlavne aktívnych ľudí, ktorí práve pri tom hliníku versus tými brašní, kde u týho hliníku skôr majú taký pocit, alebo je to ten dojem, že je to predsa len bezpečnejšie, že do ceste hliníkové kufre sa ťažšie človek dostane a naopak dajme tomu tie brašne menej, aj keď to není úplne pravda, pozri si to vo videu. A zase naopak pri tých adventure brašňách, keďže veľa z nás sme aj divočáci a jazdíme radi terén a váha je pre nás rozhodujúca. Napriek tomu pripomínam, že tie hliníkové kufre sú najľahšie v kategórii. Tak pozeráme práve na tú váhu. Čo keď ti poviem, že v tejto krabici spájame jedno aj druhé? Aj pevnosť, aj ľahkosť. Tiež najľahšie v kategórii. Ale zároveň jednu funkciu, ktorá si myslím, že je úžasná. Lebo my všetci, čo cestujeme, vieme, že prvá vec je, keď začneš baliť. Pripravuje sa na Balkán, hoci kde, do Alp. A teraz si balíš tie veci a veľakrát začína byť problém, že to buď ľudia prebalujú, alebo uvažujú, musím si nechať ešte nejaké miesto na pivo, na suvenír, na neviem čo, ale vo výsledku buď tam to miesto není, alebo v polke tripe už to máš naložené a už to všelijak viažeš a dávaš do pavúkov a tak ďalej. Tieto kufre práve sú určené pre týchto jazdcov, pre nás všetkých, ktorí môžu lusknutím prsta si zväčšiť svoju kapacitu. A to je niečo neskutočné. To ja strašne oceňujem. Toto je SH38X, ktorý ti dneska predstavím. Po dvoch stranách, pochopiteľne. A pridáva sa k rodine k 58, k 59. Čiže stále máš možnosť podľa tvojej motorky, podľa tvojho nejakého pohľadu na to, že či máš rád väčšie, menšie. Každopádne, dámy a páni, toto sú rozšíriteľné kufre, patentované, ktoré si myslím, že nemajú konkurenciu, do ktorej ti aj vleze helma. Takže pozrieme sa na to. Spája to bezpečnosť, spája to váhu a spája to možnosť rozšírenia. Čo ruku na srdce, to chceš, ak cestuješ, ak si aktívny. Ak vyrazíš raz za rok na 2 dní, kúp si hoci čo iné. Ak chceš jazdiť so šadom, dostávaš toľko jak by som to povedal, možnosti do budúcnosti a pripravuje sa na všetky možné scénáre, ktoré ťa môžu na tej ceste, či u nás, alebo v zahraničí, či na ceste, alebo v teréne. Šat pre teba vždycky má riešenie. Poďme sa na to pozrieť, je to ešte v balíku. Idem to teraz otvoriť, aby si to mal nefalšované, aby si to mal objektívne. Sám som to videl len na fotke a už sa na to moc teším, lebo viem, že Španieli robia, čo sa týka kufrov, ja si myslím, že sú jednotky. A je to môj svetonázor. Tu už môžeš vidieť, že ťa čakajú v krabici dva kufre, ktoré ti urobia určite radosť na ceste. Už vidím ten karbon. Pozri na tú nádheru.
Krásne. Dole karbón. Hore karbón. Si zober, že to má 38 litrov. Není to z látky. A tá váha je v porovnaní s hliníkom, ako je to pecka. No tak teraz ti, kamaráde, ukážem, čo fakt chceš mať doma. Nelenže s tým karbonom to vyzerá, dámy a páni, nádherne. Na tej motorke to bude píchať. Ale teraz ti ukážem jednu vec. Sleduj. Tu máš dva zámky, stlačíš. Vyskočí ti to. Šát. A ako náhle tu stlačíš tú páčku, tak automaticky sa ti otvára kufor. Čo strašne oceňujem ako prvú vec je táto sieťka, ktorá je pomerne hrubá a je dvojsieťka. Čo to znamená? Prvá vec, keď tam naukladaš veci, tak ti to nebude lietať. Tá sieťka je fakt skvelá vec, sám to oceňujem na svojich hliníkových kufroch. Dokonca som si dokúpil ešte jednu, lebo som mal iba jednu. A bez nej to proste, ja si to neviem predstaviť, taká malá vec, je to detail a urobí to strašne veľa. Šat to tu posunulo ešte o ďalší level a urobil dvojsieťku, to znamená, že sem si dáš doklady, dá si sem niečo, takže ako za mňa fakt akože super. Nájdeš tam dva kľúče a ešte jeden náhradný zámoček, ten je na to, keby si mal veľkú tašku, aby si si to tam strčil, vymenil si zámok a tým pádom mal jeden kľúč od všetkého. Pecka. Ešte k tomu uzatváraniu a bezpečnosti, aby som nezabudol spomenúť. No lenže to capneš na 3P a 4P systém, tvoju sadu lešenia, ktoré mimochodom má 22 mm a je najhrubšie spomedzi konkurencie, čiže najbezpečnejšie. Ale tu je double locking systém, ktorý je unikátny, to znamená, že keď to stlačíš, si môžeš otvoriť kufor, ale keď to tam dáš a zavreš to tým tvojim kľúčom, tak nelenže si to uchytil o motorku, čiže ti to nikto nezobere, ale nikto ti to ani nemôže už otvoriť. Vidíš? Ono to nejde. Pozri na oblohu, aký je nádherný deň, niekto dole jazdí na motorkách, niekto lieta hore s padákom. Každopádne, tak jak je krásny deň, tak aj krásna tá motorka a s tými kuframi fakt vypadá skvelo. Normálne sa mi stáva, že na tú motorku sa zahladím a pozerám a uvažujem nad tým, že s tými adventure taškami, ktoré taktiež mám očadu a ktoré sú perfektné, tak ona vypadá tá motorka strašne bojaschopne v teréne. Ale práve pre ľudí uvažoval som, že kto by si toto kúpil. Toto je fakt game changer. Tak to nazývam ja, práve tento produkt od Shadow, lebo keď nechceš mať veľké hliníkové kufre a zároveň kvôli, dajme tomu, bezpečnosti alebo niečomu by si prijal práve tú ochranu, ktorú tie kufre prinášajú, tak tieto expanzné kufre od Shadow ti ponúkajú nielenže bezpečnosť, ale aj praktičnosť, ale sám uznaj, jak brutálne vyzerajú na tej motorke. Vypadá to fakt skvele, ešte s tou adventure taškou Shatera, ktorá má 50 litrov, kde som mal komplet celý stan. Lebo teraz momentálne som v Česku, v mojom milovanom Česku, na tripe. Jak vidíš, mám to rozšírené o 40%. A vlastne práve som došiel do kempu, rozložil som stan, veci som si nechal. A presne to mi ponúkol Shad. Rozšíriteľné kufry, kde som si mohol zobrať extra vybavenie a nájsť si takéto nádherné miesto na stanovanie. Prechádzam Moravou, boli sme v Lednicách, boli sme vo Valticiach, ktoré určite odporúčam. A presne preto sa oplatí zobrať Shad a cestovať po našich krajinách, ktoré si mohol vidieť na zábere a za kufre absolútne spokojnosť. Stále mám priestor, napriek tomu, že som si to rozšíril, tak mi zostáva ešte hromadu priestoru, takže keď niečo pekného uvidím, tak mám si to kde dať. A naopak, keď to bude prázdne, si to jednoducho dám nazad a tým pádom tie kufre nebudú široké. A musím povedať, že na tej motorke to vypadá fakt skvelo. A keď teraz chcem, tak si to môžem vlastne znížiť. Ja som sa pristihol, že ja nemám ani ambíciu si to z tej motorky dávať preč, lebo veľa ľuďom to je hlavne dôvod nekupovať hliníkové kufre, sa nepáči, že tie veľké skrine. My, cestovatelia, to máme radi. Zaprvé to spája bezpečnosť a my chceme veľké kufre, my potrebujeme veľký objem. Opýtaj sa môjho kamaráta Igora Brezova a ten ti povie, koľko má objemu v kufroch. To je niečo neskutočné. Každopádne, Igor je iná kapitola. Každopádne, my ostatní motorkári, nemáme ambíciu prejsť celú planetu, ale cestovať chceme, tak zháňame, chceme, aby nám to splnilo pár vecí. Priestor, to je prvá vec. Práve u tohto môžeš, keď ideš do obchodu alebo beháš po meste, môžeš mať tie kufre splasknuté a náhodou zoberieš si ženu, ladvinku, ideš na trip alebo si niekde v Rumunsku a chce si tam kúpiť, ja neviem, suvenír s Drákulom,
tak si to vieš rozšíriť až o 40%. Čo je fantastická správa, lebo všetci v tejto dobe pozeráme na peniaze. Tak si zober jednu vec. Ty si kúpiš jeden produkt a v prípade potreby je väčší o 40%. Kto by to nechcel? Ale ty už nemusíš zaplatiť 40%, navyše zaplatil si raz a môže si to rozšíriť. A práve vrátim sa k tomu bodu, normálne sa pristihujem, že ja to z tej motorky nedávam dole, ja to len splasknem. Lebo to vypadá fakt skvelo a s tým karbonová verzia, tá je akože masakrálna. S tým tankvakom, s tou adventure taškou, celé jak je to v tmavom, akože pecka. Teraz ti ale ukážem kľúčom v troch bodoch, aby si to veľmi jednoducho pochopili, jak geniálne to tí Španielia vymysleli. To znamená, prídeme sem. Strčíš tam jeden kľúčik, pochopiteľne jedným kľúčikom môžeš otvárať úplne všetko. Máš tri polohy, 1, 2, 3, pre lepšie pochopenie a rýchlejšie. Keď ho dáš do tejto polohy, znamená to, že môžeš, sem sa pozrieme na detail sem, ďalej, môžeš otvoriť a dáš preč ten kufor od rámu motorky. Mimochodom, jak na naháče 3P systémom, ale aj na Adventure 4P systémom, bude ti to pasovať všade, takže aj keď máš naháčik, nemusí sa bať a vypadá to aj na naháčoch fakt skvelo. Keď to otočíme do druhej polohy, to takzvanej otvorenej, tak stačí, toto sa mi páči, stačí len stlačiť, ono to vyskočí same, potiahneš to hore, sa to otvára. Jak vidíš, teraz to mám o 40% viac vysunuté a vypadá to fakt krásne a masívne. Chcem povedať ešte jednu vec, veľmi zaujímavú, ktorú som si všimol. Ekonomika. Každého zaujímajú peníze, aby zostalo na pivo. Napriek tomu, že to je otvorené, ja som sa trošku obával, či nebudú turbulencie, či to nebude vrzgať alebo niečo, predsa len je to novinka. Vôbec. Za prvé je to jak prikované. Išiel som s tým oveľa viac, jak by sa četníkovi ľúbilo. A môžem ti s kľudným svedomím povedať to, že tie kufre sa absolútne nehýbu. A druhá vec, spotreba. Tým, že to nejsú tie kockaté kufre, jak to všetci poznáme, a majú tieto krásne tvary, tak si myslím, že aj ten aerodynamický prítlak, respektíve to, že keď ideš, predsa len to tlačí nejakým spôsobom vzduch a tá motorka má väčší problém. Všetko, čo naložíš viac na motorku, či už je váha alebo do priestoru, jak dodávka, tak ono sa to vždy odzrkadlí na spotrebe. Ja si myslím, že to bolo nadizajnované tak správne, že pri bežnej diaľničnej legálnej cestovnej rýchlosti mi tá motorka žrala 6 litrov. Čo je v podstate skoro to isté, aké to nemám vôbec nič. Takže chcem povedať jednu vec. Tie kufre mám úplne naložené a vlastne nazdar. Tie kufre mám úplne naložené a aj pri diaľnici som sa zmestil do 6 litrov pri bežnej diaľničnej spotrebe. To znamená, nemá to veľký odpor vzduchový, že by mi tam vyskočili 2-3 litre navyše. Ideme sa pozrieť na tretiu. Takže toto je to otvorené. A keď dáš zatvorené a odáš to preč, čo sa stane? Za prvé neotvoríš, počkaj, to som trošku dal špatne, tak. Keď dáš posledný bod zatvorený, tak za druhé to nepustíš od motorky, nevyťahneš, čiže prvá bezpečnosť, ale zároveň už neotvoríš ani toto a tým pádom sa nedostaneš do kufru. Jedným bodom ty si práve uzamkol tvoj krásny, nádherný kufor k rámu motorke, ale zároveň sa ti nikto ani nedostane. Bezpečnosť, funkčnosť v jednom. Práve preto je to za mňa game changer. Tak by sa to malo aj podľa mňa volať, lebo spájaš bezpečnosť hliníkových kufrov, zároveň obrovskú praktičnosť a zároveň aj keď máš ten naháč alebo aj tú adventure motorku a nechceš mať proste takéto obrovské, alebo nosiť takéto veľké kufre, keď sú prázdne, proste si ich spláskneš. A zároveň tá váha. A stále si treba uvedomiť, že je to na najhrubšom lešení, 22 mm, než má konkurencia. Čiže čo sa týka bezpečnosti, dizajnu, praktičnosti, ja dávam 11 z 10. Ten jeden je navyše preto, lebo aj tankvak sa mi ľúbi. Ideme ďalej. Momentálne som tu s kamarádem na Záhorí, beháme na Slovensku, jazdíme Adventure a pozri sa, aké mám kufre. Ja som ich zobral aj do terénu. Tak jak som zobral brašne a hliníkové kufre na okruh a ani tam som to neurval, tak ani Bulhar to, ani tieto expansky, ktoré sa podľa všetkého v 99,9 milióna percenta nikdy nedostanú do terénu, tak ani tu som to neurval, takže nič objektívnejšieho, extrémnejšie testovanie nemohlo byť. Ale mám tu kamaráda Peťa a on jazdí síce Adventure, čiže pre neho by boli určite brašne alebo hliník zaujímavejšie, ale chcem, ako tým, že ich vidí prvýkrát, chcem mu to ukázať a chcem počuť, čo si on o tom myslí.
Peťo, pozri sa, máme, dostal som na testovanie nové šady, expansky, a je to game changer v tom titule, že veľa ľudí sa im nepáči, že majú napríklad aj na naháč, lebo toto ide aj na naháč, ale aj na adventure, že majú veľké tie hliníkové kufre, hlavne keď sú prázdne. A tuto je výhoda tá, že ty si to vieš takto otvoriť, môžeš si zobrať buď z karbonu alebo hliníku, ale výhoda je tá, môžeš to na sekundičku len takto chytiť, že keď si napríklad so svojou ženou, s milenkou alebo s frajerkou, bez ohľadu na to s kým, a keď potrebuješ kúpiť nejaké suvenery alebo niečo, tak game changer je v tom, že ty si toto stlačíš a si ich vieš rozšíriť až o 40%. A čo si myslíš, stretol si sa niekedy s takýmito kuframi, videl si niekedy takéto kufre a čo si, jak sa tebe páčia, keby si si odmyslel, že aj keď idú na adventure, viem, že ty si, lebo totiž to Peťo je fakt divočák, on by si zobral brašne vždycky, ale čo si myslíš o tomto produkte, jak sa ti to pozdáva? Že za jedné peniaze si môžeš rozšíriť o 40%. Hej, no je to už také futuro, ale určite takí cestnejší jazdci, ktorí teda idú nejakým spôsobom nabalení, že majú všetko pekne zrolované. Mm-hmm. Je to malý objem, super, ale keď ješ z dovolenky všetko nahádzané krížom krážom a potrebuješ priestor, preto ja si vždycky v rolke nechávam 10-15% priestoru voľného, lebo viem, že už to nikdy tak neposkladám jak doma. A tuto práve máš tu možnosť si to rozšíriť o 40%, a čo fakt strašne oceňujem, je tá vec, a to mi dá veľa ľudí za pravdu, že si to skladaš hore. Lebo keď to máš napríklad v brašniach, to už som hovoril ten tip, čo si treba robiť, tuto to krásne vidíš a zároveň aj táto sieť, čo sa môže zdať, že úplne, že to je v podstate hovadina, tak táto je dvojitá. Na tých hliníkových kufroch mám až hore, aby ti to nepadalo. Táto je dvojitá, čiže si tam vieš dať doklady a tak ďalej. Veľmi pekne ďakujem, Peťo. A čo sa týka dizajnu, lebo šat robí skvelý dizajn, jak sa ti to ľúbi? No, vieš čo, neviem, môžeme to dať dole, prirovnáme to k tej Yamahe, uvidíme. A ešte jednu vec, čo sa týka bezpečnosti. Keď to stlačíš, ti vyskočí, môžeš otvárať, keď to zavieš do tretej polohy, tak ani nedokážeš ten kufor dať pred z rámu, ale nedokážeš ani vlastne sa dostať do kufru, čiže tá bezpečnosť je, ty jedným kľúčom to prirveš aj k motorke, ale aj k tomu. Keď to ideš naopak dávať preč, stačí jedným prstom otvoriť a za 2 sekundy máš kufor. Takže ja si myslím, že aj k tej tenerke, keď je to ale černé, ako farebne to tam pasuje. No, dá sa kúpiť ešte aj s hliníkom, ale karbonová verzia proste píše. A k tej motorke, ja si myslím, tu je práve dôvod, že nemusí to byť len na naháče, ale aj k adventurom sa to dá. O to skôr, keď nejazdíš fakt, že kurva terén. Veľmi pekne ďakujem, Peťo, za tvoj názor. Hotové. Hotové. Dnes je taká doba, že ak niečo nevytkneš niečomu, tak všetci si myslia, že to není objektívne. Pravda je pravý opak. A s tými kuframi som dosť veľa strávil času. Použil som ich úplne maximálne, boli preplnené, ale aj s prázdnymi som jazdil. A moc sa mi páči, a na tej motorke sa musíš uznať, že vyzerajú fakt skvelo. Každopádne, jediná chyba na tých kufroch je to, že ich ešte stále nemáš. Strašne sa mi ľúbi, že na naháči to bude vyzerať fantasticky, ale aj na adventure. Už sme si povedali tie výhody, pochopiteľne to sa môžeš vidieť, že si to rozšíriš o 40%, to, že si to robíš podľa svojho, že to má bezpečnosť hliníkových kufrov, ale zároveň si to v podstate nemáš tie veľké kolosy, ak to nemáš rád, alebo ak máš naháča, tak určite si tam nechceš dať plech, ale nebaví ťa jazdiť s tými malými brašňami, či už z bezpečnostného hľadiska, alebo aj z kapacitného každopádne, ale aj z úložného, lebo všetci, čo jazdíme s brašňami, vieme, že to ukladá smerom hore. To aj som ti dával tip, keď máš tieto adventure brašne alebo brašne všeobecne, tak si kúp nejaké tašky, do toho si to daj, budeš mať lepší organizér, keď budeš niekde v Chorvátsku, aby si si to vyťahoval v balíčkoch, lebo takto pôjdeš pre jednu ponožku a budeš tam mať hneď chaos. Každopádne, tuto si to ukladá smerom hore, čiže krásne to vidíš. Toto ja milujem na hliníkových kufroch a zároveň na týchto expanskách. Či už si zoberieš karbonovú verziu, alebo si zoberieš tú hliníkovú verziu, ako podľa toho, jak ty si to k svojej motorke hovorím, jedinú chybu to máš, že to ešte nemáš. Ale čo by som naopak ocenil, to je jedna vec, čo sa mi našade fakt strašne ľúbi, je, že tak, jak Adventure brašne Terra, aj s Tangvakom, majú tuto po stranách tieto pásiky, ktoré sú večer svietia, sú reflexné. Každú vec, čo sa týka bezpečnosti, ja vždycky rád príjmem a každý, kto ma pozná, vie, že aj na svojich hliníkových kufroch som si dal také reflexné pásky, tak oceňujem, že aj tuto ten nápis šat na tom kufri je
reflexný, čiže večer svieti. A toto ako sa mi strašne páči práve na tejto firme, že není to len o dizajne, ale nelenže je praktické, nelenže vo veľa kategóriách sú proste jednotky, ale zároveň myslia na bezpečnosť. A každá vec, aj čo len malá k bezpečnosti, alebo k zvýšeniu šance, že si to užijeme, či už dovolenku, jazdu, alebo hocičo a vrátime sa domov, veď o tom to je, tak je plus a za toto šadu dávam palec hore. Teraz ti ukážem detail, ktorý pôjdeš ďalej s tým druhým kufrom, aby bolo vidno, keď sa dáš do stredu. Len môj kamerámán beha doľava doprava, asi jak blázen. Aby si videl rozdiel, jaký je masívny, presne už 40%, jak je široký ten kufor a jak je ten kufor tenký, ja vieš, úzky. Takže tak vypadá, keď máš málo piv a keď vypiješ viac piv a máš väčšie brucho, tak si ho takto rozšíriš. A to je vlastne asi všetko. Kúpuj šat. Za prvé som si našiel nádherné miesto. Nádhernú motorku a nádherné kufre. A tu to budem stanovať. Ale ten dizajn tých kufrov, ten je fantastický. Máme tu úplný záver. Finálne zhodnotenie expanzných kufrov od Čadu po tisícoch kilometroch jazdenia a využívania fakt naplno. Každopádne, čo by som na to povedal? Splnilo to, predčilo to moje očakávania. Strašne sa mi ľúbi na tom to, že keď oni sú prázdne, ja som sa pristiel, že ja nemám tú ambíciu dávať tie kufre z tej motorky preč. Za prvé, sú strašne ľahké. Za druhé, keď náhodou zastavíme niečo si potrebujeme nakúpiť, aj niečo väčšie, tak si ich viem rozšíriť. Takže ono to splňa aj túto každodennú praktickú časť, ale hlavne predovšetkým sú nádherné. Každý z nás chce, aby tá motorka krásne vyzerala a tu sa nemusíme o tom baviť. Ja už som to spomínal, že to vyhralo prestížne ocenenie dizajnové Red Dot a je to na nich vidieť, či už. Mne sa dokonca páčia aj tie základné, ale aj tie karbonové, proste k tej motorke to fakt pasuje. Či už máš naháča, či už máš adventure, na tej motorke je to pecka. A tá možnosť posúvania, vieš, keď nemáš záujem o veľké plechové hliníkové kufre, alebo naopak nebehaš terén, že adventure brašne sú pre teba niečo, čo nesplňa tvoje požiadavky na tvoje jazdy a chcel by si mať predsa niečo pevnejšieho, ale zas ne tak obrovského. Toto je dokonalá voľba. Či jazdíš sám, či jazdíte v tandeme, či budeš potrebovať nejaký suvenír alebo niečo kúpiť, o 40% si to rozšíriš. Či som našiel niečo zlého, alebo čo by sa mi nepáčilo? Jedna vec je zlá. Jedna vec. A týmto to ukončím s týmto nádherným výhľadom. Že ich ešte nemáš. To je jediná vec. Za tie peniaze je to fakt game changer. A viem si predstaviť, že by som s nimi jazdil fakt dlhodobo. Uvidíme, možno niečo vymyslíme so Šadom na budúci rok. Každopádne, tie kufre sú fakt skvelé. Dávam ruku na srdce a slovo ti na to, že s nimi budeš maximálne spokojný. Za tie peniaze. Čo to dokáže, jak to krásne vyzerá a aké to má funkcie, ktoré ti nedajú jak hliníkové kufre, jak adventure brašne, si myslím, že tieto expanzné, to je produkt, ktorý sa oplatí za každé euro, ktoré do ňoho investuješ a v porovnaní s konkurenciou, že už ich nemáš na motorke, sa čudujem. Čau. Bum, hliník a sme pri mojej najikonickejšej verzii mojej V800, s ktorou vlastne jazdím, s tým horným kufrom, ktorý maximálne zbožňujem, som robil 17 krajín, takže ja si myslím, že overené to je viac než dosť. S tými bočnými som ich urobil asi, ja neviem, 10 alebo 11, každopádne, lebo tým, že som to mal prvý v Československu, tak dokým prišlo to a bolo to možné, a kúpiť na to to lešenie a tie kufre. Kufre boli, len to lešenie ešte na to nebolo. To bola dan za to, že som to mal prvý. Každopádne, údržba. Každú zimu, veľa ľudí na to kašle, každú zimu, a môže, sa dá tento hliník strašne dobre vyleštiť. Takže, ak bude o to záujem, určite viem ukázať, aby si aj svoje hliníkové kufre vedel mať vždycky ako nové. Je to veľmi jednoduché a za hodinu sú fakt ako nové. Ale na druhej strane, každý škrabanec, ktorý ja tu mám, lebo som s tým jazdil terén, áno, s hliníkovými kuframi som jazdil terén, celoročné jazdenie, metr a pol snehu a tak ďalej, tak je pre mňa spomienka. Ja to mám ako patinu. Jak majú veteráni z jazvy, z vojny, tak ja mám každá vlastne
každá škrabanec, každý flak, každé niečo. Tu mám napríklad dve odreniny z každej strany, lebo som si tam dal veľkú stoličku, som si to neuvedomil. A pri tých vibráciách na približne 1700 km, ktoré som dal 1400 za deň a ten ostatok som len doklepol ráno, tak mi to oškrábalo. Ale keď si predstavím tie všetky dni v tej krajine, tak vždycky keď sa pozriem na tú rybu, na ten škrabanec, tak si spomínam na ten výlet, na ten trip. Takže pre mňa ten hliník je proste patrí to k týmto motorkám. Je to fantasticky bezpečné. Ja si myslím, že aj veľmi odolné. Neberiem to také, že by to malo byť len do Alp a tak ďalej. Dá sa s tým jazdiť Afrika, dá sa s tým jazdiť úplne hocičo. Vieš, ono, aj čo sa týka dizajnu. Za prvé, mne sa to strašne ľúbi. Za druhé, keď už niekto stále porovnáva čísla, je to najľahší hliníkový kufor, ktorý si môžeš kúpiť, ktorý si už vieš za prvé naložiť. Všetky tie kufre udáva výrobca 10 kg hmotnosť. Ja ti nemôžem hovoriť, naplň to viac, a potom povieš, Bulhár povedal. Ne. Ja ti len poviem, že ja som to mal minimálne duplu. Každý jeden. Žijem. Nič sa nestalo. Pri všetkom. Takže, len ti hovorím, že to číslo je orientačné. Každý, kto chápe biznis, tak uvedomuje si prečo. Ono, výrobca sa to musí nejakým spôsobom chrániť, ale keď vidíš to 22 mm lešenie, tak ti je jasné, že to vydrží oveľa viac. Možno aj triplo. Každopádne, čo sa týka k tým hliníkovým kúfrom, tam není čo vytknúť. Ja mám jeden väčší, ten najväčší možný a jeden trošku menší. Trošku mi zle poradili, keď som to kupoval, ne všade, úplne u jedného predajca motoriek v Petržalke, lebo mi povedal, že kvôli výfuku si musím dať túto uši. U niektorých motoriek je to tak, že to lešenie je prispôsobené. Tuto som práve zistil, že je to úplná blbosť a mohol som mať väčší, čo by sa mi určite hodilo. Každopádne, to není ani chyba šadu, ani nikoho, proste to tak je. Na budúce by som si zobral určite väčší. Za mňa neskutočná spokojnosť. Čo na tých hliníkových kufroch mám najradšej? No pochopiteľne to, že za prvé sú vodeodolné, hliník ti nikdy nezhrdzavie, vždycky to má suché. Strašne sa mi páči a výhoda v porovnaní s brašňami je tá, že si tie veci ukladáš smerom hore. Čiže nelen, že si vieš do toho pochopiteľne tiež kúpiť tašky, odporúčam dokúpiť, ak máš iba jednu, aj sieťku. Ja som to urobil. Je to fantastické, lebo keď to naplníš a zavrieš to, tak ti to nelieta. No a teraz si zober, prídeš do kempu, prídeš hocikde a teraz krásne vidíš, kde čo máš a si to proste vyťahuješ. Ak má zmysel pre úložnosť, tak tam naplníš fakt toho veľa. Ja som tam mal stán, spacáky, všetko. To ako to by som menoval do tohoto, aj tak si myslím, že to video bude dosť dlhé. Ale kto v tejto dobe chce ušetriť si peniaze alebo kúpiť si niečo kvalitné, už sme všetci z toho znechutení, z toho marketingu. To máš, ak ideš autom a vidíš tie billboardy, kto by na to už pozeral. Každého z nás štve v tej telke tie reklamy, ktoré sú, ako to je až nepríčetné aj na internete. Takže ja ti ponúkam môj pohľad na to. Niekoho, kto na tej motorke urobil toľko kilometrov, čo niekto urobí aj za 10 rokov. Vystavil to takým poveternostným, alebo ja podmienkám. Aj to zobral na miesta, kde veľa ľudí by nebolo. Čo týka snehu, dráhy, offroadu. Hovorím teraz o hliníku, ale aj o ostatných veciach. Takže je na tebe, že ak na tým zvažuješ. Ja za seba ti to odporúčam. Motobulhár ti to odporúča. Lebo ušetríš peňaženku, nekúpiš si marketing a kúpiš si niečo, čo ti bude slúžiť. Áno, môže mať konkurencia v niektorých veciach nejaké iné vymoženosti, že ja neviem, všimol som si, že tu majú napríklad tomu skobu, čo sa asi lepšie potom viaže, gurtňuje alebo dáva sa tam pavúk. Ale za prvé si to, keď už tak moc chceš, tak to ti tam navarí úplne každý. A za druhé, z toho, čo ušetríš, dostaneš oveľa viac. Dostaneš najľahšie kufre. Dostaneš možnosť, napríklad môžeš si kúpiť aj menšiu, ono závisí podľa motorky, ale napríklad mne sa tu zmestia dve príľby. Úplne v pohode. Do jedného kufru. Nezajíma ma, či tam je zlodej. Ja idem do mora. Ja si to tam dám, nahádžem si to, ja sa idem kúpať. Všetko tam mám, idem sa na večera, idem hoci kde, takže
je to za mňa pecka. Takže ak hliníkové kufry šatera je pre mňa úplná bomba. A veľa ľudí to lepí. A dokonca aj sa mi veľmi ľúbi, že tu není tých záhybov veľa, že je to fakt dobre vymyslené, že aj v prípade pádu má... až tu tie hrany. Čiže teoreticky to rozloženie toho pádu, tá energia by sa mala krásne presunúť. Ono si zober, že to tu ide kvázi do trojuholníka. A neexistuje tvrdší objekt ako trojuholník, tvár. To znamená, ja si myslím, že to je skvelé. Zároveň tu máš aj toto plastové. Čiže keď náhodou sa šupneš a veľa z nás máte padáky, tak ošuchaš to plastové. A keby aj, stále si zober, že to je za cenu... Celý komplet je za cenu iba jedného kufru. Dajme tomu u konkurencie. Tých peňazí ušetrí strašne veľa. Najľahšie hliníkové kufre. Na najhrubšom lešení. Čo chceš viac? Šat. Pecka. Za mňa hliník. Bomba. Veci mohli objektívne hodnotiť. Musíme to zobrať do extrémnych podmienok. Jedem. Vystavujem pochopiteľne takým podmienkam, kde 99% ľudí nepôjde. To znamená, jak hliníkový kufor, ale mal som tu aj brašne. Jazdím s tým na dráhe a nič neuletelo. Prečo? Lebo lešenie má 22 mm, čo je najhrubšie v kategórii. To znamená, že je to najbezpečnejšie. Palec hore, šat. Sloboda, kamaráde, sloboda. To je tá výhoda a to je vlastne najlepšia kombinácia. Keď máš hliníkové kufre, hliníkový set, ale zároveň aj brašne, čiže si to vieš potom nakombinovať. Tak ja teraz idem do Chorvátska, pochopiteľne to hneď testujem, aj s Tangvakom. A maximálna spokojnosť, žiadna chyba, naplnené, je to úplne perfektne. Strašne dobre sa mi to tam dávalo. A aby som si urobil nejakú organizáciu, mám také jak balíčky, do ktorých som si dal veci a tie som si tam nastrkal. Každopádne 40-ky tera po stranách, 55-litrová hliníkový kufor vzadu. A tak to môžem ísť aj na koniec sveta. Tak pecka šat. Náverne. Dostal som na internete, na Instagrame zaujímavú otázku, že jak ťažké sú tie kufre, akože či nejazdím s prázdnymi kuframi kvôli zaťaženosti, že čo to zvládne. Ja tie kufre preplňam ďaleko za tým, čo doporučuje výrobca. Akože ja ti nemôžem povedať, že môžeš, ale keby si videl, jak som to mal naložené ešte minulý rok a sám si môžeš urobiť úsudok, je to naložené teraz. Sloboda, kamaráde, sloboda, to je tá výhoda a to je vlastne najlepšia kombinácia, keď máš hliníkové kufre, hliníkový set, ale zároveň aj brašne, čiže si to vieš potom nakombinovať. Tak ja teraz idem do Chorvátska, pochopiteľne to hneď testujem, aj s Tangvakom. A maximálna spokojnosť, žiadna chyba, naplnené, je to úplne perfektne. Strašne dobre sa mi to tam dávalo. A aby som si urobil nejakú organizáciu, mám také jak balíčky, do ktorých som si dal veci a tie som si tam nastrkal. Každopádne 40-ky tera po stranách, 55-litrová hliníkový kufor vzadu. A tak to môžem ísť aj na koniec sveta. Fakt pecka šat. Na maďarsko-slovenských hranicách a tašky absolútne milujem. Najviac sa mi inak páči, že keď budem večer jazdiť, všetko toto je reflexívne, čiže ťa aj vidieť po stranách. Máš to tuto, máš to tuto, máš to z druhej strany. Tu na tom hliníkovom kufri som si to robil sám, lebo pre mňa bezpečnosť je prvorada. A ľúbi sa mi, že šat myslel aj na bezpečnosť, lebo
Vidieť neznamená byť videný a nezabúdaj, že motorka je malá vždycky v späťaku. A čo je malé, je ďaleko. A tým, že motorka je malá stále, tak tí vodiči, keď si pozerajú Instagram, tak veľakrát si ťa ani nevšimnú. Bravo! Každá vec, ktorá posunie bezpečnosť ďalej alebo nejakým spôsobom napomôže, aby ťa bolo vidno, je dobrá vec. Bravo šat! Čo maximálne zbožňujem, sú tieto 12 stavce na vodu, na fľašu. Dáš tam aj 2-litrovú, možno aj viac. Ja mám liter a pol z každej strany, od kláštornej. Veľmi sa mi páči ten buclatý tvar tej nádrže. Každopádne tej fľaške, ale otázka je, že je recyklovaná, čiže to je super. Ale chcem povedať jednu vec. Treba si uvedomiť jednu vec, že 2 litre z každej strany môže napríklad na Saharskej púšti znamenať nádej. Keď tam máš 2 litre benzínu z každej strany, to sú 4 litre. Dokážem sa to motorkou ísť 3,8, to znamená viac než 100 km dokážem prejsť so 4 litrami benzínu. Tam, kde není pumpa, to oceníš. Nemusíš mať kanister vpredu a tak ďalej. Každopádne to isté platí o vode. Idem práve do Chorvátska. Je strašná horúčava. Stále mám so sebou 3 litre vody ako rezervu na varenie, na pitie. Toto oceňujem. Mohol som si to nakombinovať. Vpredu mám ešte 2 nepromokavé vaky, ale vzadu si nechávam pochopiteľne vodu. Nielenže to vypadá skvelo na tej motorke, ale je to proste fantastická vec. Toto sa mi ľúbi na tých taškách úplne že najviac. Nielenže to je voda, ale môže to byť aj nádej v podobe benzínu. Ale môže tam byť aj rakia, pochopiteľne. Keď už sme pri tom, dám ti jeden tip. Tie tašky, ktoré dostaneš tým brašňam, ten nepromokavý vak, ktorý ja mám umiestnený vpredu, tak môžeš využiť, keď cestuješ na dlhšie, práve na použité ponožky a tak ďalej. A vzhľadom na to, že je to nepriepustné, tak zaprvé nebudeš cítiť žiadnu arómu a je to fantastický ukladací priestor pred tým, než si to nejakým spôsobom opereš, takže to ti doporučujem minimálne jeden použiť na to, lebo ten objem není nejaký horibilný, ako vždycky sa tu zíde, mať jedno na takéto veci a druhé dajme tomu na smete, aby si to nevyhadzoval po zemi a tak podobne. Takže využi to. No a pochopiteľne bočné brášne, čo by to bola bez motorka, bez bočných brášní, vždycky kupuj komplet. Každopádne pozri sa, aké sú čisté, ale kvôli tebe a kvôli objektivite, aby som mohol vážne povedať, aby sa prejavilo, či šat urobil tie tašky dobre, a či sa oplatí, aby si investoval svoje peniaze do nich, nechám na nich 2 hodiny pršať, lebo tak, jak počas jazdy, nikde nie je napísané, že to prejde za 10 minút, ale aby test bol dôveryhodný, niečo do nich dám a uvidíme na konci po tom čase, či to zostalo suché. Poďme na to. Pri kúpe brašni alebo celého kompletu ku každej veci dostaneš nepromokavý vák. Práve na to, aby si tam dal veci, aby keď začne pršať dlhodobo, lebo aj toto niečo určite vydrží, ale aby si to mal suché vnútri. Schválne, čo tam dám? Dám ti 15 sekúnd, dám tam to najdôležitejšie, čo potrebuje každý jeden z nás. No schválne. Hneď to preskočím, neuhadol si. Je to záchodový papier, takže dám do každého jedného toaletný papier a uvidíme po 2 hodinách, či bude vlhký, či bude suchý, lebo sám dobre vie, že keby bol mokrý, to už by nebolo úplne použiteľné. Otváram tašku, jeden nechávam vnútri. Je to takáto kabela, kde dáš všetky svoje veci, je to s takým istým objemom a len to takto zahneš. Jeden toaletný papier vnútri, ďalší strkám do brašne. To uzatváraš, že to prehneš, tu máš klipsne, jedna kvapka, dve mi tam napršalo pochopiteľne teraz, jak to tam dávam, ale to pochopiteľne každý pochopí. A ten, kto nezí, to pustí dvakrát, zatváraš tašku, sem dávaš klipsne, to robím neskôr, ideme na ďalší, ten istý postup, nájdeš v tom nepromokavú tašku, ktorá má presne slúžiť, nielen nadáš, ale aj pre divočakov, ktorí behajú v bahne. Vyťahujem to najdôležitejšie, čo chceš rozhodne mať, suché, keď na to príde, keď si na Balkáne a veľa feferóniek opečených ješ. Zatváram aj toto, tu ešte zips,
Tangvak tu nedávam preto, lebo on má svoj vlastný obal, no a kúka na to, jak prší na obal, to nemá zmysel, ten je 100% nepromokavý. V každom jednom je toaletný papier, zatvoril som zámky, aké by to bolo na motorke, a vždycky sa uistí, že tam, kde dávaš kľúčik, tam je taká plastovita, taká krytka, že už vždycky zavrieš poriadne, aby sa tam nedostala voda. No a teraz uvidíme, ideme testovať. Takže, prešla hodina a pol. Prichádza na kontrolu po pol hodine. Jak som hovoril, ten materiál, jak môžeš vidieť, všetky tie kvapky sekajú dole, takže je to podľa mňa dosť odolné. A som presvedčený o tom, že ten záchodový papier je vnútri suchý. Keď si inak všimneš, tu tak sa drží voda, tak si treba uvedomiť jednu vec, že to možno budeš mať inak naložené. Čiže keď to bude takto, tam niečo budeš mať, tak ti to bude automaticky stekať. Druhá vec, keď pôjdeš na motorke, tak pochopiteľne vetrom tá voda pôjde preč. Ale dajme tomu, tuto simulujeme, že motorku máš niekde odstavenú v kempe, alebo hoci kde na celej planete, alebo všade na celej planete je ten dážď skoro taký istý, iba sa mení jeho intenzita. Každopádne nemohol byť lepší test, jak tam dať úplne ten najjemnejší papier. Prešla hodina a pol, tašky vypadajú tak, jak pred pol hodinou a pred pol hodinou a pred pol hodinou, len sú na nich kvapky. Som strašne zvedavý, jak to bude vypadať vnútri. Už som trošku nedočkavý, lebo čaká motorka a chcem ísť jazdiť. Každopádne ideme sa pozrieť. Ja vsádzam na Španielov, že toto je vymysle. Tam není už čo. Ja som toto otvoril, toto je ešte suché. Po hodine a pol. Čiže ja vsádzam na to, že vnútri tá taška s nepremokom, ten hajzel papier, že bude suchý, že ho ochráni, a len ten, len tá horná časť neprepustila vodu. Však nemá ani zmysel na to pozerať, ale pre istotu. Suché pre teba. Inak mimochodom, keď si kúpiš tento trojdelný set a povieš, že ti poradil Bulár, tak ten jeden toaleťak k tomu dostaneš. To som vybavil pre teba. Pozriem sa aj donútra, ale ja si myslím, že po tej veľkej taške, ktorá ma neskutočne prekvapila, ale ako myslím v pozitívnom, lebo ja som v podstate ani iný výsledok nečakal, lebo Shad je ako svetová značka, tak pozrieme sa aj do jednej brašne. Sleduj, aby si to videl v reálnych podmienkách. To krásne steká a zase ti môžem ukázať, že to je suché. To zase nemá ani vôbec zmysel, ale zase pre tých, ktorí by povedali, že tam není ten záchodový papier. Suché, zavreté, to je 100% nepremokavé. Ako tých 100% už ma utvrdzovalo v tom, že asi nemám pochybnosť, ale v tejto dobe každý spochybňuje aj to, že oheň pálí a voda je mokrá. Každopádne zase kúpi si komplet v každom jednom hajzel papier pre teba. 100% suché, maximálna spokojnosť. Môže týždeň, toto není o tom, že na hodinu dve. Ja ti chcem len demonstrovať a urobiť ten test, jak nikto iný. Takže vidíš to v tých reálnych podmienkach. Ale ti garantujem, že aj keby na to prešlo 24 hodín, aj 3 dní, cez ten 100% nepremokavý vák, neprejde ani kvapka vody a tvoje fusekle budú v poriadku. Suché, čisté, pripravené na tvoje nohy. Takže popojedem. Práve mi začalo pršať, ale vzhľadom na to, že všetky tie veci mám 100% nepravomokavých vákov, tak mi je to úplne jedno. A keď ešte viac bude pršať, tak si dám ešte aj ten vák, aj tam tankvák, ale pokrému voda nevadí, tak je to. Už sa začínam cítiť ako delfín, som dosť mokrý, ešte stále nemám nepremok, ale jediné, čo je suché, sú veci v brašniach štát. Pochopiteľne cez hlí nikto neprejde, a čo sa týka vákov, tak tam je 100% nepremok, takže v každej strane veci mám kompletne suché a na tento úžasný tankvák dáš tento vák, ktorý je súčasťou každého balenia a môže pršať od nevidím do nevidím. Adventure, aj to sa stáva cestovateľom, ale ja som rád, je to veľké osvieženie. A popojedem. Za kamiónmi a za neviem čím všetkým som strávil hodinu a pol. Práve som dal dole vak, nepremokavý a pozri, suchá šiltovka. Šat, perfektná robota. Ono máš tak,
Ľudia sa sťažujú na výbavu a tam mi to zvuklo. No tak za toľko peňazí toľko. Tak toto zložíš, strčíš to do boku a zase to máš na ďalšie použitie. Absolútne suché, ani kvapka neprešla do vnútra. S brašňami už v chorvátskych horách, pozri na ten výhľad, lemujeme tu horské zákruty. Niekedy ja zabudám, že som takto naležený a že mám predu 21, trošku sa utrhávam z reťaze. Každopádne som ti chcel povedať ohľadom materiálu. Tým, že jazdíme terén a cestujeme, tie motorky väčšinou padajú. Ono, poznám strašne veľa divočákov, ktorí robia fakt kakao a hľadajú niečo, čo im vydrží. Je to z oderu odolného materiálu, dokonca Ondra Hipšer, tým toho pozdravujem, mám s ním mimochodom skvelý rozhovor, chod s ním v kľude aj do Afriky a na mojom YouTube kanáli, tak ten sa hodil o zem, ten sa väčšinou hádže o zem, ne síce vo veľkých rýchlostiach, on padá v malých, ale bolo vidieť, že tam boli kamene a tak ďalej, taška od blata a v podstate to mi nič není, ono je to na to robené. Dneska som si rozbil držku, presne takhle. A takhle jsem to vyprošťoval. A jak to přežili šatera tašky? Jsou špinaví jako prase, ale žádná potrhaná. A takhle vypadala zevnitř ta nepromokavá taška. Bláto se tam vůbec nedostalo a tuto taška ležela v blátivý kaluži. Za mě super. Ono sa počíta s tým, že sa s tým budeš váľať, takže tohoto by som sa absolútne nebal. Napriek tomu, že som absolútne naložený a išiel som v tých zákrutách fakt kakao, to sa s tým ani nepohlo. Užij si výhľad, ideme ďalej. Krásny tankvák a pochopiteľne aj kufor. Dneska zvládol zaťažovací test na dráhe, ani jedno z toho neuletelo a ku krásnemu tankvaku sa pochopiteľne hodí aj krásny západ slnka. Ten tankvak je úplne bohovský. Napriek tomu, že to zamkneš na zámok, stále tam môžeš mať nabíjačku, takže nemusíš to riešiť. A to nie, že by tu niekto v Slovensku niekto niečo ukradol. Tuto Pedro mi to stráži, ale ten tankvak je úplne za všetky prachy. Tangavák a výbava odčadu sa testuje pochopiteľne naplno. Mám už na tom asi 3000 km, absolútna spokojnosť. Testovali sme aj nepremokavosť, ale bacha, netestovali sme 100% nepremokavý vák, to by nemalo zmysel, to už pochopil každý, že 100% je 100%. Práve naopak, testovali sa tie premokavé časti a tam po 3 hodinách si mohol vidieť, že ani to neprešlo prvou vrstou. A keby ti to tam aj vliezlo, tak všetky veci máš 100% nepremokavom váku, a zo spodu je dierka, kde vlastne tá voda vyleze. Maximálna spokojnosť s hentým vybavením môže ísť aj na koniec sveta. Ja za seba hovorím 10 z 10. Ideme ďalej. Ešte jedno video z Chorvátska. Chcel som ukázať, že som sa snažil absolútne preplniť tie kabele, aby to bolo objektívne. Tuto v tejto brašni môžeš vidieť vlastne komplet moju spálňu. Mám tam stán, mám tam karimatku, mám tam nepremoky, mám tam dokonca prenosné ohnisko a stále v podstate mám rezervu, lebo ja už mám za tie roky systém a snažím sa jazdiť skôr na ľahko, takže toto som vyslovene preplňal a stále je tam miesto, ale zas bacha, ja mám zmysel pre úložnosť, ja tam naspem všetko a do druhého som si dal komplet oblečenie, dokonca trikrát viac, ak by som normálne vozil a ďalších milión vecí ako svetla a bezmysly. A stále je tam rezerva, nehovoriac o 55 litrovom kufri, tým, že som to skombinoval, kde mám aparatúru a úplne najlepší je ale tento tankvak, kde mám peňaženku, kde mám najdôležitejšie veci, ktoré si viem uzamknúť, viem si to zo sebou zobrať, dokonca aj ako ruksák, takže toto oceňujem najviac. Dokonca v Slovinsku, mal som tam aj zámoček, jak som pil kávu, a jak som to dal dole, som to niekde tu položil a ten mi uletel, ale veľká výhoda je tá, že sme na Balkáne, tu sa nekradne, takže môže byť úplne kľudný, ruku na srdce dávam, že tuto ti nič neukradne. Prešiel som Maďarsko, tam sa išlo aj offroad, Slovinsko, Chorvátsko, more, hory, čo ťa napadne, tie tašky absolútna topka za mňa, tam ja tomu fakt nemám čo vytnúť, čo sa týka tých tašiek, tam není čo. Tankvák
Milujem ho, to ako bez toho už si neviem predstaviť a není to len do Chorvátska alebo niekde. Proste to je vec, ktorú si vieš dať na, cez plece, vieš to použiť ako nákupnú tašku, tá bezpečnosť, ten klik systém, že nemáš magnety, že ti to neškrabe nádrž, za mňa jednotka. Ak by som mal hovoriť k dizajnu, a ja nie som nejaký dizajnový odborník, každopádne mne sa to strašne ľúbi. A vypadá to strašne nadčasovo, takže si hodlám povedať, že ten tankvák bude fakt pekný aj o 10 rokov. A čo chcem fakt oceniť, že vnútro, takisto aj pri veľkej taške, máš inej farby, že to není proste celé čierne. Takže to veľmi oceňujem a to isté tie sieťky, ktoré som spomínal už na začiatku, vďaka tomu mi nič nelietá. Tuto mám veci, ktoré používam hneď a môžem sa kochať krásnym výhľadom. Takže teraz tu máme Adventure brašne, ak si si mohol všimnúť, je to stále na tom istom lešení. Čiže či máš 3P systém patentovaný alebo 4P systém a máš viac tých kufrov, tak si to proste podľa potreby. Veď si zoberaj aj ten môj trip. Mal som dve brašne a mal som zhora hliník. Teraz uvažujem, že tam naopak dám dve expansky a zhora dám túto Adventure tašku. Čiže to je práve mať výhodu, že si to vieš kombinovať podľa vlastnej potreby, ak si komplexný jazdec. A závisí si podľa tvojej motorky, to isté platí aj o tankvaku, kde si môžeš tiež vybrať podľa svojej nádrže, že to nemusíš tak. Iné je, keď máš adventure, iné je, keď máš naháča, šat sa ti určite prispôsobí. Každopádne, a vieš si kúpiť aj tie horné kufre, či plastový, hliníkový, aký chceš. Tu môžeš vidieť, jak sa montuje adventure taška. Dáš to do tej istej platne, ktorú máš. Zavrieš to. Vyťahneš kľúčik a už s tým zase nepohne ani pán Boh. A je tam ešte toto, lebo ja to používam ešte ako kabelu, takže viac využití. Každopádne, tu môžeš vidieť, jak vypadá komplet výbava Shad Terra v podaní Španielov, čo sa týka látky, aj s tým tankvakom. Ten dizajn si všimni, že ten dizajn je identický všade a večer to svieti. Strašne sa mi páčilo na týchto popruhoch, že tam viem dať veci. Mám na to mimochodom už asi 2900 km, čo si myslím, že je dosť. Aj to zmoklo, aj sme boli Slovinsko, Maďarsko, Chorvátsko, hory, Zagreb, more. Takže je to pecka. Musím z toho len vyťahnuť nejaké veci, veď toho sa dozvieš ďalej. Chcem robiť ešte jedno porovnanie pre teba. A za mňa úplná pecka. Mimochodom, jediné, čo som na tom, bol som na tom na dráhe, bol som v tom teréne, cestoval som s tým, išiel som s tým rýchlo. Jediné, som sa kvôli tebe nehodil o zem, to nemá zmysel, ale kto sa hodil o zem je Ondra Hipšer, s ktorým mám mimochodom aj rozhovor. Pozri si na mojom YouTube kanále, pozdravujem ťa Ondro, veľmi šikovný cestovateľ, ktorý ťa mimochodom môže zobrať aj do Afriky. No a on si s tým lahol, lenže tým, že je to oderovzdorné, ten materiál je fakt skvelý, tak sa nič nestalo. Dokonca to mal celé od blata, ani donútra to, ani tá voda, ani to blato, ani donútra neprešla, kde máš mimochodom 100% nepremok, ktorý sme si už pochopiteľne otestovali, aj si videl, jak som fajnovo v Chorvátsku zmokol. Takže takto to vypadá a podľa mňa tej motorke to maximálne svedčí, hlavne keď máš adventure bike, tak je to proste topka. Aby ste si nemysleli, že to není objektívne, naopak môžem si hovoriť, čo chcem, ono len je problém, že tuto nemáš čo zase kritizovať. Táto veľká taška, do budúcnosti, tam není čo jej kritizovať. Strašne sa mi páčia tieto háky, že si tu tiež môžeš dokúpiť, či ďalšiu kabelu, alebo fľašky, proste, vieš, ako mne osobne sa nepáčia tie kanistre na benzín, ale to už hovorím o extrémnych jazdcov. Keď tu mám 2,5 litra, mám toľko benzínu, že len aby som sa toho nenapil. Každopádne, čo sa týka tej tašky, strašne sa mi páči priestor, funkčnosť, to, že na to pršalo, ja neviem, hodinu a pol a neprešlo to ani cez prvú vrstu, ešte druhá, ešte 100% nepremok, 100% znamená 100%, tam není čo testovať. Je to pecka. Čo by som tomu ale vytkol, že jak geniálne je vymyslená bezpečnosť u všetkého, hlavne u týchto kabelí, že keď niekto povie to s tým nožičkom, tak to sú takí trošku priposerankovia, každopádne. Tu keď to zamkneš, tak to nelenže zamkneš o motorku, ale aj týmito kovovými skobami sa to prichytí do toho systému, to nemáš jak, proste nemáš jak. Toto som uzavrel tiež na kľúč, najlepšie je mať na jednom kľúči úplne všetko, neotrhneš to, čiže sú zvolená investícia aj chránená, ale už to není tak domyslené jak u všetkých, že by si tým kľúčom nejakým spôsobom zavrel aj tú kabelu.
Vysvetlím ti, áno aj ne. Takže keď už hovorím o tej bezpečnosti, niekto ho otvorí, inak toto je nádherné. No lenže sa mi to páči dizajnovo, ako hovorím, vychádzalo to Red Dot. A hneď to môžeš otvoriť a zobrať si, čo potrebuješ. Ono šat na to myslel a on práve na tieto kovové, ultrapevné zipsy dal možnosť, že si tam môžeš dať zámok. Už je na tebe, jak kvalitný si ho kúpiš. Čiže ono, tá bezpečnosť tam je. A keď teraz niekto povie, ale zás nožom a takéto, hovorím, to sú ľudia, ktorí toho moc nenacestovali, ono zase toľko sa nekradne a keď už k tomu príde a máš tam bezpečný zámok, ktorý si môžeš kúpiť aj za 1 000 000 euro, aj s GPS-kou, keď už je okolo teba toľko zlodejov, tak bude mať veľký problém s tým sa dostať a ešte nezabudeš, že chodia ľudia a tak ďalej a tak ďalej. A veľa z nás to parkuje aj v garáži a tak ďalej. Každopádne, tým som len chcel povedať, že ako viac by ma tešilo, keby to bolo tak vymyslené, lebo z toho som hotový, čo sa týka bezpečnosti, že keď niekto mi povie, ale tá bezpečnosť je horšia, není horšia, je senzačná, je až úžasná. Aj tu je tá bezpečnosť. Tvoja investícia je chránená, len proste tu si musíš dať zámok. Takisto jak na Tangvaku, čo je bomba, lenže bacha. Na Tangvaku tiež za zámkom uchytíš ten Tangvak, že ho nedáš preč. Keď to máš odopnuté, jedným stlačením si ho zoberieš na pumpe, využívaš ho ako tašku a tiež tam mám zámok, čiže kto sa mi do toho dostane. A keď sa mi tam dostane, ja už som za ním a to už je veľký problém pre neho. Každopádne, takže táto vec, to není výtka, ale že ako tam je to brutálne vymyslené a tu tiež je na tú bezpečnosť myslené, ale je to proste takto. Druhá vec, určite by som ja ocenil, keby tu boli nejaké výstuhy. To znamená, že by to malo tvár, keď už hovoríme o tej peknosti. Krásna totiž to taška, nádherná, mne sa fakt ľúbi. Ale keď tam nič není, môže byť aj splasknutá. Stále má nejaký tvár a tá taška je väčšinou na to, aby si tam niečo mal. Čiže s prázdnou jazdiť asi nebudeš. Ale to by som asi privítal. Lenže zás potom na druhej strane, co tým básnym chcel žiť, tie som sa nad tým zamyslel, že keď veľa ľudí tu skladáme, lebo veľa z nás cestovateľov robíme pyramídy, tak zase ono je to fajn, lebo keby to bolo zase pevnené a dal by si tam stán, dal by si tam toto, mohlo by sa to prasknúť a potom by si zase frflal. Takže je to z môjho pohľadu cestovateľa, že by sa mi to páčilo, ale s tým, že už by som hore dal asi nejaký nepremok len. Je to diskutabilné. Není to výtka, je to len také. Je to dôvod si nakúpiť tú tašku práve naopak. Tá taška je úplne že senzačná. Mne sa páči ten obrovský priestor, tá funkcionalita, to, že je to nepremokavé a že je to ľahké. V porovnaní s hliníkovým kufrom, toto je úplná bomba. A ti hovorím, a keď už sa traseš, tak si tam dáš zámok, cez ktorý ti nikto neprejde. A keď už to, nedaj Bože, Arzen Lupin otvorí a sa tam pozrie a uvidí, že tam nič není, lebo si neuvedomil, že to je prázdne, tak si zase za ním a zase má blbý deň. Takže za mňa nebáť sa v prvom kole a za druhé s týmto do terénu, na tie cesty, na Balkán, okolo sveta, bomba. Bomba. Fakt, nemám tomu čo vypnúť. Dizajn Tangvaku je proste nenormálny, to sa mi páčilo od prvej chvíle, ale najviac chcem zdôrazniť a ukázať a oceniť, že táto časť vnútorná je inej farby, vieš, že to není úplne celé čierne, to isté platí aj o veľkej taške. Prvé dojmy, práve teraz pred sekundou som rozbalil tento nádherný Tangvak a chcem ti zachytiť úplne prvé dojmy, aby si vedel, že to je od srdca, že to je nefalšované, že to není nejak dohodnuté alebo nejakým spôsobom, aby si zachytil moje prvé reakcie. A hneď po odbalení ti musím povedať, že som čo sa týka dizajnu som odpadol. Máme tu tento nádherný Tangvak, na ktorý som sa strašne moc tešil a určite používaš Tangvak aj ty, alebo uvažuješ, že zo skúsenosti viem jednu vec. Mal som veľakrát hlúpu až blbú skúsenosť, keď máš tie Tangvaky s tým magnetom. Ono je to super, že to prichytíš na nádrž, ak nemáš plastovú pochopiteľne a potom to obviažeš medzi riadidlami. Medzi vidlami, ovšem, aby to malo nejakú poistku, len problém je ten, že ono, keď sa ti jazdíš offroad, alebo poľné cesty, alebo hocičo v podstate, a vždycky to ideš tankovať, vždycky to dáš preč, hore, dole, a dostane sa ti tam malý prach alebo kamienok, tak si vlastne rozškrabeš nádrž. A to je za mňa akože úplný fail.
A preto ti doporučujem uvažovať na tangvakom, lebo v podstate to je tvoj kamoš. Veľakrát z nás nechávame kufre doma, či už sa jedná o brašne, alebo sa jedná o hliníkové kufre, alebo hocičo, ale ten tangvak si berieme stále so sebou. Niektorí ho pochopiteľne dávajú aj na spolujazdcové sedadlo, ale s ladvinkou už to potom nejde. Každopádne pre mňa je tangvak veľmi dôležitá vec a pomocník. A ideme sa pozrieť na tangvak od Shadu. V prvom kole design to ma akože dostalo. Akože ja som mal nejaké očakávania, Shad je super kvalitná značka, ale to prečilo všetky moje očakávania a škoda, že som nenatočil tú reakciu, keď som to otvoril. Akože ja som to videl na fotkách, ale na život je pecka. Vrch máš krásne pogumovaný a v strede, aké by to bolo z kúže, čo si myslím, že není, ale bez ohľadu na to, aký to je materiál, je to akože, je to luxusné. Mne sa mi páči, keď si všimneš tieto čiarky, ktoré sú aj tu, aj po stranách, tak sú reflexné. Čo sa veľmi teším, lebo pre mňa bezpečnosť je prvoráda a mala by byť určite aj pre teba, ale kvalita a spracovanie je fakt ako neskutočné. V prvom kole, pozeraj ten dizajn. Nádherné. Fakt ako nádherné. A tie dve kapsy po stranách, tak to je úplná bomba. Nelenže sa to krásne k tomu hodí, ale je to aj fantasticky praktické. Na začiatku tento úchyt, pochopiteľne Terra, ale mňa najviac zaujalo tieto dva úchyty. Si povieš, na čo tie dva úchyty? Tým, že ja som stále v lesoch, tak ja si to niečo zahaknem, to otvorím a mám z toho zrazu šuflík. Takže mňa tieto veci tešia. Každá vec navyše má pre mňa, alebo nájdem si tú využiteľnosť. Ďalšia vec. Strašne ma zaujali tieto otváracie, vieš, keď si kúpiš niečo za málo peňazí, musíš aj čakať menšiu kvalitu. Za toľko peňazí toľko, ja to hovorím. Takže by si mal veľce uvažovať, že nejsi možno tak bohatý, aby si kúpoval lacné veci a tisíckrát za rok. A strašne sa mi páči, že oni vypadá to, keby to bolo zahriaté pogumovanie na týchto šnúrach, tým pánom máš 100% šancu, máš 100% garanciu, že sa ti to neroztrape a že ti to vydrží. Keď si všimneš tú ďalšiu vec, vidíš tam tie očka? Ťažko povedať, či to bude vidno. Na každom jednom. Vieš, na čo to je? To je na zámok. To znamená, že ak si tam chceš nechať 1 000 000 eur, tak si tam dáš proste zámok a môžeš kľudne spiť kávu. Čo je fakt super. Myslíš si, že to je jediná bezpečnostný prvok? Práve naopak. A to je tá najväčšia bomba. Tu je klik systém, to znamená, že neriešiš popruhy, neriešiš magnety a neriskuješ svoj lak, ale ty to tam proste capneš, to ti ukážem a tu stlačíš jedným klikom, si to vyťahneš proste a ideš na pumpu, ideš si na kávu, ideš na prechádzku po Sarajeve alebo ja neviem a jedným klikom to tam proste dáš, to je mega. Bezpečnosť. Svoje baby si zamkneš na kľúč. Tak to ma úplne dostalo. To je podľa mňa tá najlepšia vec, lebo ja ti radím, investuj do kvalitnejších vecí, dlhšie ti to vydrží, urobí ti to dobrú službu a nenechaj si to ukradnúť. Takže bomba. Tvoje prachy budú chránené. A keď teraz počujem, že ale dá sa to ukradnúť, všetko sa dá ukradnúť, veď ty sa dáš ukradnúť, takže ale mať to tam a nemať, jak byť hladný a sýty. Takže tak. Bočné brašničky, akože mega, ja aj viem, na čo ich budem používať a môže si tam dať náradie, môže si tam dať kľúče, môže si tam dať čo ťa napadne, takže za mňa toto je úplná top, ale za chvíľu ti poviem, na čo by si ich mal používať, alebo jak ti radím ja. Ideme sa pozrieť prvýkrát donútra. No, tak akože, poviem ti jednu vec, prvé čo mi buchlo do očí je táto sieťka. To je akože masaker, lebo možno sa ti to zdá, že to je blbosť, ale všetky svoj pasport, doklady, prachy, hocičo, všetko si tam dáš a máš to tam, lebo veľakrát to je tak, že oni ti povedia, že to má nejakú kapacitu a ty nemáš reálne to, jak naložiť, že by si tam nalial vodu, že by si povedal, teraz som využil plný potenciál toho priestoru. Tuto to možné je práve vďaka tomu. Dokonca ja som si dokúpil na moje hliníkové kufre sieťku Shad. A doporučujem to aj tebe, stojí to pár korún a taká tá v podstate hovadina ti urobí úplnú organizáciu kufrov a nebude ti to tam lietať a nebudeš tam mať bordel.
keď ideš na hodinu, to nehrá rolu. A keď ideš na viac než 3 dní, tak všetci teraz ruku na srdce, jak to vypadalo, keď si to tam týždeň balil a potom po jednom dni, že bordel. Takže sieťka, top vec, ako toto pridalo práve tomu tangvaku hneď ďalší rozmer. Oh, máme tu pár vecí vnútri, preč, my sa určite dostaneme, OK, že viem, o čo sa jedná, ale vnútro, no tak to je úplný masaker, aby to bolo suché, to je úplný masaker, strašne sa mi ľúbi, že to není čierne všade, že to má inú farebnú kombináciu a je to svetlejšie, je to pozitívnejšie, aj tam viac vecí uvidíš, aké by to malo byť celé čierne a zás musím oceniť tieto malé úschovné priestory formou siete, kde si zás môžeš dať nejaký nožiček alebo niečo proste od vymyslu sveta. Každá takáto vec ti pomáha aj v organizácii, lebo si povieš, že možno by to tam nemuselo byť, veď aj tu môžeš dať veci, áno, len tie budú lietať. To, čo používaš najčastejšie, si vieš tam dať, takže ako za mňa úplne že top. A zás po dizajnovej stránke ešte ten dvojkolor, že ho je to tmavé, vnútri je to svetlé, akože to je maso. Čo sme tam dostali? No, tým, že sa vyznám do týchto vecí a aj do motoblečenia, že presne už viem, čo na čo slúži, tak som to chcel povedať, tak tam dostaneš 100% nepremokavú tašku, ktorú keď začne chcáť, len navliekneš na tvoje baby, ktoré takto jednoducho za pár sekúnd navliekneš na svoje baby a môže chcáť a všetky tvoje dokumenty a tvoje cennosti sú v suchu. Pochopiteľne taška je 100% nepremokavá, takže môže byť úplne kľudný. Toto je top vec. Mimochodom, vieš, ak som ti hovoril o tých bočných kapsičkách, práve tam ti radím. Jednu zložíš, krásne ti to tam leze a ešte sa tam niečo pochopiteľne nacpe a maj to stále so sebou. Toto nikdy nevieš, hlavne v lete, keď prídu prehaňky a nikdy nevieš, kedy to použiješ. Toto by som ti radil voziť stále so sebou. Čo sme druhé dostali, papier zahodím, je táto vec. Akože, to je topka. Ja som ti na začiatku hovoril o týchto háčikoch, že ja ich prípnem, to ich teda prípnem. Ale vďaka tomuto poprvu nebudeš predsa stále, keď ideš na dlhšiu túru, vláčiť to so sebou. Môžeš to zavrieť, keď tam nič nemáš a tak ďalej. Nemusíš to stále so sebou nosiť, keď to máš na hlídanom parkovisku alebo proste si na Balkáne, tam sa nekradne. Každopádne, keď si to chceš zobrať so sebou a používaš to ako tašku, že tam máš doklady, kameru, mikrofón, čo ja neviem čo, hocičo, tak táto úžasná vec spríjemní tú cestu a máš to jak kabel, máš to jak ruksak. Čiže nalaz, že máš tangvák, ale máš stále so sebou ruksak. Môžeš si to zobrať na nákup, si tam niečo nakúpiť. Nemám to teraz pochopiteľne našponované, takže to na seba nebudem dávať, ale pozri sa tú kvalitu, že oni na jednu stranu ešte dali to pogumovanie a ešte pochopiteľne Terra, čo sú celá séria týchto či už Adventure hliníkových, alebo brašní, ale aj tangvaku, proste akože to je masakér. A ja som neskutočne šťastný, že práve s touto celou výbavou Terra budem jazdiť na motorke. To je akože voľno. No a pochopiteľne si to švacneš na seba, si to upravíš a si to vozíš a môže sa prechádzať po Sofii, takže je to super. Click system, primitívne. Máš to za 10 minút nainštalované na tvojej motorke s tým, že si dáš ešte kávu a jedno pivo. Vieš? A keď pochopíš, že káva s pivom úplne nehrá, dá si len pivo, tak to má za 5 minút. Toto si dáš na nádrž, nielen prídeš, robíš klik, vybavené. Prídeš na pumpu, stlačíš túto gombík, si to zoberieš. Žiadne poškrabanie nádrže, nič. A keď ideš náhodou za pumpu, si to zamkneš. Vybavené. Takže som strašne rád a ideme ďalej. Pochopiteľne, jak sa mi to osvedčí na ceste, ale musím povedať za seba túto odtiaľto, že design za mňa top. Celkovo spracovanie, materiály a ako už sa neviem dočkať, jak s tým budem jazdiť. Za mňa je tangvak jedna veľmi dôležitá vec, preto raním vám. Myslite na to, nešetrite na to, lebo môže doplatiť za prvé vaša nádrž, jak sme si spomínali, za druhý úložný priestor, ktorý nikdy nevyužiješ, čiže môže si nájsť niečo, čo má 20 litrov fajn, ale keď tam budeš aj tak používať 10, tak je ti to jedno. A kvalita, vieš. Toto sa nerozpára.
Takže ti to aj vydrží tvoja investícia. A hlavne vieš, keď si ochotný dať na nejaké páčky zlaté a blbosti, ktoré ti na motorke sú úplne na nič, tak si myslím, že by si mal investovať. A Shad je pre mňa značka s najlepším pomerom ceny a kvality. Tým nechcem povedať, že za lacno dostaneš podpriemer, práve naopak. Za mňa je to jedna elitná značka a za ceny, ktoré by mali byť úplne u každého výrobcu. Ale je to u Shadu, preto ti to doporučujem a mohol si vidieť tento nádherný tangvak. A teraz ti ho ukážem z praxe. Dobre? Som rád, že som zachytil moje prvé dojmy. Takže sa maj, dúfam, že ti to pomohlo. A popovedám. Sranda je, že vždycky sa rozlúčim a potom prídem s ďalším strihom. Každopádne tým, že som dobrák, tak som si uvedomil, že vám ukážem, vám nahrám video, jak si to jednoducho proste urobíš doma, možno ti to pomôže. Som hovoril, že 5 minút pri pive, ale nechcem otvárať pivo, lebo to bude oveľa rýchlejšie. A normálne by bolo, keby som to nenatáčal, počujem, máš ku tomu kľúč od tangvaku, máš ku tomu tento adaptér a dostaneš, pozri si, kompatibilitu s tvojou motorkou, takýto pliešok kovový. V prvom kole zoberieš túto podkovičku a ten pliešok a tu švacneš jeden šrob a jeden šrob. Jednoducho si sem dáš dva šroby a dotiahneš ich až na doraz. Takže to dotiahneš úplne do konca a vyzerá to asi takto. Potom vložíš podkovičku a vložíš tie tri šroby, ktoré tu budú držať. To je vybavené, to je celé, ideme na to. Vyťahneš imbusom tri šroby. Zoberieš obyčajný imbus a vyťahneš to. Tie valčeky, tým, že Shad myslí na bezpečnosť tvojej nádrže, preto ti neradím kupovať tie s magnetami, tak vždycky dáš valček do miesta, kde pôjde šrob a tým pádom to máš pár milimetrov nadvihnuté, čo úplne dostatočne stačí. Keď už tam máš tie tri valčeky, tak vložíš šroby do tých dier, ale bacha, jeden je väčší, ten pochopiteľne dávaš hore. A stačí už potom len nájsť dzúru a stočí ten šrob. Pre teba sa nemalo byť komplikované a to je vlastne celé. Dotiahneš to imbusom a môžeš jazdiť za 5 minút. Geniálny systém. Skontroluješ, to sa ani nepohne. A môžeš krásne tankovať. Takže už sme tu späť s nádherným, ale vyslovene nádherným tankvakom. K tomu dostaneš aj dva kľúče, takže nemusí sa báť, keď náhodou jeden stratíš. Stále ti vedia poslať druhý v rezerve, keby si bol niekde na konci sveta. Každopádne to, že sa to zamýka, je top. Predpokladám, že na začiatku to musíš odblokovať. No jasné, aby si to vedel stláčať. Vidíš? Trojbodový systém. Čo je top. Idem to príklad tam dať, takže ono sa mi to napríklad nepodarí. Oh, to je úplne jednoduché, no vyzerá to nádherne. Nádherne, hneď ti to ukážem. A ukážem ti, a jak to zoberiem preč. Prídem k tomu, stlačím bomby, vyťahnem, natankujem, vrátim sa a zaklapnem. To je celé. Akože za mňa úplne, že 11 z 10. A nezabúdaj, zamknem to, teraz vyskúšam aj zámok. O, to nejde. Co ja teď delala? Jak to ja ukradla? Vieš, dobrá vec, fakt skvelé. V tej nádhernej, dokonalej motorke, dokonalý tangvak. Pochopiteľne, už tu mám nepermok. Ešte si tam musím stočiť rybičku. Na pitie, na navigáciu, na akčné kamery, na všetko. A sem si dáš potrebné veci, ktoré nechceš, aby sa tam válali. To isté je po stranách. Nemáš kde dať lakárničku? Máš možnosť. Fakt, akože topka. Ak už chceš investovať peniaze, investuj ich rozumne. Ne, všetko z AliExpressu je fakt fajn. A budeš to kupovať stále a hlavne na tak peknú motorku, ktorú určite miluješ, nedáš nejakú čínske úsračku. Fakt pecka španielové. Fakt super. A moje odporúčanie, kúp si aj hliník, kúp si aj textil. Vážne, ak ste dvaja, na cestovanie by som ja určite rozhodne bral hliník. Ale bacha, tieto tašky tým, že ja konkrétne tú motorku využívam fakt adventure, to znamená
Voľná cesta, lesná cesta, šotolina, idem, tak radšej by som na toto padol jak na hliník. Najväčšia devíza je, že to môžem kombinovať. Aj hliník, aj tie textilné sú top. Ono, otázka, ak by si si mal vybrať iba jednu, na čo to chceš? Na cestovanie ti odporúčam hliník. Dajme tomu plus bezpečnosť, OK. A lepšie sa mi páči, keď to otvoríš a máš to vlastne takto naskladané. Ale zás, je tam tá váha. A keď na to padneš, má to niečo vydržať, určite to niečo vydrží, ale keď padneš na tašku, slúži to jak padak. Takže, ak jazdíš tie cesty, si divočak alebo jazdí sám, určite ti odporúčam tie tašky, lebo bezpečnosť tam je a ušetríš váhu, čo chceš a môže sa s tým v podstate aj váľať. Ale tá najlepšia rada je, kúp si aj. Asi vybavený. Na každú vec môžeš použiť podľa tvojej vlastnej potreby. To znamená, dá si hliníky, cestuješ sám, alebo cestuješ na dlhú trasu, to by som bral vždycky hliník, alebo s partnerkou, alebo s manželkou, alebo s milenkou, to je úplne jedno. Ale keď sa idem sám vyblbnúť na tú cestu, alebo idem do blata, alebo chcem ísť na ľahko, lebo viem, že tam bude ten terén, zoberiem si textilné brašne. A keď nech som si istý, si to skombinujem. Za mňa úplne top kombinácia, úplne sa mi osvedčilo. Hliníkový horný kufor, 55-ka a 2,40-ky textilné po stranách. Kupuj dva. Tak, nachystáme si tu profesionálne meracie príslušenstvo. Farbičky, zabudol som. Strieborná, to si mohol vidieť. Pozri si môj Instagram, nezabudni dať odber, tam to uvidíš zo všetkých tých krajín. Jak s tým cestujem. Nemal by som to, keby to bol šmejt. Ver mi. Už mám niečo odjaznené, viem si vyberať. A vybral som si tých najlepších. Každopádne, môžeš to mať v striebornej, môžeš to mať v úplne komplet čiernej, ale môžeš to mať aj v takej kombinovanej Black Edition, že to máš celé čierne a napríklad tento stred máš strieborný. Veľmi sa mi to ľúbi, to isté aj zhora. U tých tašiek tam není čo a u tohto môžeš mať strieborné miesto karbonu. Ja si myslím, že to je hliník. Asi to bude hliníková krytka, som o tom skôr viac než presvedčený, čo je super, keby si náhodou padol, vymeníš len to. Inak keď už hovoríme o tých pádoch, tak jak som opisoval, neviem, že s tým som padol, ale sa tomu nič nestalo. Ale aj tie kufre zo spodu sú chránené takou plastovou výstužou. A veľa z nás má padáky, takže ono to väčšinou zožerú padáky. A keby náhodou aj, tak chytíš ten plast. Čiže tam je to super a toto si myslím, že sa bude tiež dať meniť. A s tými taškami sa môžeš hádzať o zem, lebo ten materiál je špeciálny. Oderu zdorný. Takže ak sa rád hádzeš o zem, tak šat ti tiež vyhovie. Dobre, ideme merať. Takže, keď už tu máme expansku, tak šupneme expansku. 5,6 kg. Tio. Tak to som teda nečakal. 5,6 kg. Pre tých pomalších, keby som to rozšielil o tých 40%, tak tá váha bude stále tá istá. Ideme ďalej. Táto je plná. Táto je prázdna. Ideme na látku. 3,8 kg. Treba si uvedomiť, že tu mám ešte toto. Ale to už zase až tak veľa neurobí. Treba si uvedomiť, že je to trošku orientačne. O to skôr je, že na tých kufroch mám aj strašne veľa hmyzu. A lásky, to má tiež určitú svoju váhu. Takže 3,8. No okej. Okay. Inak, čo sa týka tých hliníkov, každú zimu, kto chce, alebo hocikedy inokedy, sa tu dá strašne ľahko, a keby bol o to náhodou záujem, napíšte mi dole a urobím extra video, dá sa to strašne ľahko renovovať. Strašne ľahko sa to, za hodinu to máš tak urobené, že to vypadá, ako keby si to mal nové. Ja to čistím, jasné, jednoznačne, ale zároveň každý škrabanec, ja to beriem ako patinu, jak veterán, ktorý je z vojny a máte jazvy, každý ten škrabanec hovorí nejaký príbeh. Mám na veľa z nich spomienky na veľa krajín, veľa udalostí a je to, ja nekecam, za mňa hovorí tachometer a na tých kufroch je to vidno, ale dá sa to strašne jednoducho zrenovovať
a vtedy ich máš úplne jak nové. To je výhoda hliníku. OK, ďalej. Taška, tá bude vážiť úplne že nič. Aj. Dobre. Profesionálna meracia jednotka, 3,2 kg. Práve preto šat. Takže veľkú máš 3,2 kg a 3,8 máš po stranách. Tam není akože o čom. A teraz skúsim si tipnúť, alebo dám vám tip vám. Budú tie hliníkové tašky, tie kufre dvakrát ťažšie alebo trikrát ťažšie? Predsa len je to kov, to je látka. No schválne. Horná taška má 3,2 kg a bočná má 3,8. Otázka, bude to mať 7 kg, 9 kg, 10 kg? Tipni si, ideme na to. Ideme na tú bočnú. Teraz tá 38, alebo 47, 47. Proste vidíš, že to je širšie. A to má ten najväčší. Takže ak si myslel 2, alebo 3, alebo niečo, ani jedno nebolo správne, ani dvakrát toľko. 6,3 kg. 3,8, 6,3. Si zober, aký malý rozdiel. A bavíme sa tu o hliníku. A práve preto sú tie najľahšie v kategórii, ktoré si môžeš kúpiť. Takže presne preto je odpoveď čat. Potom ten menší, ten užší. Aj tak si myslím, bez ohľadu na to, že rozdiel je, no dávaj, bez ohľadu na to, že ten rozdiel tam, ja neviem, 7-8 litrov, tak ako som si myslel, 5,7 kg. Mhm. 5,7 kg. Si zoberieš, že rozdiel je 0,5 kg. Ale tých litrov je pochopiteľne oveľa viac. Takže už si zváž ty, že či ti to dáva zmysel si zobrať menší. Ono aj závisí pochopiteľne podľa motorky. Každopádne 5,7 versus 6,3. Ten horný musím povyhazovať, lebo tam mám nejaké veci. Takže momentík strpenia. Vyhazoval nejaké veci. Treba si uvedomiť, že to má 17 krajín za sebou, takže treba si ten stav aj k tomu nejakým spôsobom. Ja moc nie som ten, ktorý všetko by malo byť nádherné na fotku a tak ďalej, skôr praktičnosť a skôr to hlavne používam, hovorím, za mňa hovorí tachometer. Každopádne, každému odporúčam mať tú lekárničku, ak som tu náhodou nespomínal, môže ti to zachrániť tebe alebo aj ostatný život. Tuto mám dokonca reflexnú a spodok, keď si všimneš, som si vyplnil takouto vatou prvý deň, aj keď tam máš takúto čiernu handru, ja to mám ešte takto zmekčené, dáš tam v kľude dve prílby, ak nič, takže tak. Treba brať z rezervou, o to skôr, že tam mám tašku a mám tam tie veci, ale bavíme sa o pár gramoch. 6,6 kg, aj s tými vecami, ktoré tam nemajú čo robiť, takže 6,6 kg. A to je strašne zaujímavé, lebo 6,6 kg má ten najväčší 55 litrový v horný kufor. Lenže tým, že on nemá tú platňu, on na niečom stojí, on to nedrží, tak tým pádom ten najväčší má 6,3. Rozdiel je 300 gramov, čo je neskutočné. Tu práve môžeš vidieť, prečo sú najľahšie v kategórii, takže ak ti ide o váhu, či tu, či tam, a o bezpečnosť, čo sa týka tých rámov, keďže to má 22 mm lešenie, čo je tiež najbezpečnejšie, tak tu akože nemáš o čom. Ukážem ti to. Op. Na budúce, každopádne smúla. Mohol si vidieť to porovnanie. Dúfam, že si z toho urobíš nejakým spôsobom úsudok. A teraz, ideme sa pozrieť na to, alebo nejakým spôsobom poviem moje finálny verdikt. Čo sa týka hliníkových kufrov, tam není o čom. Nemám k tomu jednu výtku. K čomu? Že by to malo byť ľahšie, keď je to najľahšie, to je blbosť. Fuch, sú fakt skvelé. Čo sa týka adventure brašny,
jak je riešená tu bezpečnosť u tých dvoch, je niečo fenomenálne. Nemusí sa báť, hovorím toto, kto rieši, že s nožičkom, že tam sa ti dostane, to len poseradky robia. Ja nežijem v svete samých zlodejov a keby aj náhodou, tak cez toto, tým, že ty to uzamkneš o ten rám, nikto ti to neotrhne, ale zároveň ty uzamykáš aj tú tašku, takže sa ti tam nemá kto vopchať. A keď už sa niekto o to bude snažiť, tak ty už bude za ním a má fakt blbý deň. Druhá vec je tá, čo sa týka tejto tašky, tu pôjdem práve teraz vyskúšať s tými expanskami, moc sa na to teším. Podrobil som to testie vody, ani za hodinu a pol neprešlo to ani prvou vrstvou, ešte tam máš druhou a ešte tam máš 100% nepremok. Ako, ja som netestoval 100% nepremok, kto by spochybňoval 100%, asi chýbal v škole, každopádne ja som testoval tú premokavú časť a tá sa osvedčila. Keby aj náhodou, tak máš diery z každej strany a ti to vyleze. Každopádne, za mňa toto úplná pecka, aj sa mi ľúbi, že si to môžeš dať ako na rameno a si to zoberieš do kempu, do hotelu, hoci kde. Čo by som ne úplne že vytkol, ale skôr privítal, je fakt, že všetky tie kufre majú jedinečné bezpečnostné riešenia. Si zober, že tieto expansky, ty keď zavrieš, tak nedokážeš ani toto otvoriť, ani sa dovnútra dostať, ani to dostať z toho. To isté platí o hliníkových kufroch, dokonca o tých brašňach. Čiže tam tá bezpečnosť je maximálna, aká je možná. A tuto si to tiež zavrieš, tiež to z toho nedostane, stále to máš na jednej platni, na jednej konštrukcii. Ovšem, všade už nedomysleli u tejto tašky to, že pri každom z tým riešení jedným kľúčom zavrieš všetko. Tuto dali, zase musím povedať, veľmi pevné tie zipsy, kde si musíš dokúpiť zámok. Tým pádom sa ti tam nikto nedostane. Nehovorím, že to je bezpečné alebo nebezpečné, to sú nezmysly. Ono už závisí na tebe, aký si kúpiš zámok. Už keď máš takéto kufry, si ho môžeš kúpiť aj za 1 000 000 eur, každopádne aj s GPS-kou. Ak si v svete, kde sa všade kradne a máš tohoto bojítko stále. Každopádne, to není výtka, lebo on dal šat mysel na tú bezpečnosť a dal ti tú možnosť. Len tam je to riešené proste všade až neuveriteľné skvelo a tu vlastne musíš si dokúpiť ten zámok. Není to výtka, je tam tá možnosť, ale není to tak dobre vymyslené. Možno, ale tí Španieli bacha, sú najlepší na svete, takže ak by to šlo, určite by to tam bolo. Druhá, ktorú by som privítal, je fakt, keby boli tieto boky nejakým spôsobom vystúžené, lebo keď to nemáš plné, tak to nemusí mať taký pekný tvár. Lenže zas bacha, kto by to nosil prázdne? Kvôli aerodynamike, spotrebe a tak ďalej. No nikto. A druhá vec, veľa z nás, cestovateľov, stavajú pyramídy. To znamená, dáme si tu ešte stán, dáme si tu ešte tašku, dáme si tu ešte. A zas je pravda, že keby tam boli nejaké tie výstuhy plastové, tak tým by sa to asi zničilo. Čiže preto ešte hovorím, že to je len taký môj cestovateľský z tých skúseností nejaký pohľad na to, že páčil by sa mi lepší tvár, ale zase by ne na úkor schopnosti, lebo napríklad ja som ten typ, že mňa zaujíma hlavne, čo z toho dokážem vyťažiť, ten limit a to maximálne využitie z toho, či už je to zelené alebo fialové, to zase nehrá rolu. A zas hovorím, bolo by to subjektívne, čo ja si o tom myslím, ale keď to vyhralo Red Dot, tam není o čom, takže toto úplná strela. Jak vypadá s kompletom Terra Alebacha aj s tým Tangvakom, ktorý keď si všimneš, má tie isté reflexné prúžky, tá motorka vypadá senzačne, tak bojaschopne a s týmto ísť na te cesty, cestovať s tým v kľude, úplne v pohode, bez hľadu na to, akú máš motorku, hádzať sa s tým o zem, úplná bomba a veci má stále suché. Ak si cestovateľ, alebo ste dvaja a chcete viac cestovať, chcete skôr mať lepší úložný systém, hlavne pri tých veciach, tak odporúčujem hliník. O to skorej, že máš aj, keď si taký trošku bojazlivejší, máš srdce na správnom mieste, že ti tam nikto nevleze, aj keď tu to ťah tiež. A u tých brašní tam tiež profesionálny tip tebe. Nedávaj si tie veci na seba. No potom, keď budeš chcieť vyťahnuť tvoje fusakle, tie tvoje ponožky, tak to tam celé urobíš chaos po 5 minútach na pumpe a bude zúfali. Kúp si malé taštičky, jak mám napríklad ja, do toho si to nacpí, tam trička, tam hygienu, tam toto a vždycky vyťahuješ to po taškách. Stále tam máš organizáciu, bez ohľadu na to, koľko dní si a kde si a v akých podmienkach, takže to ti radím ja. A čo sa týka tých expanzií, to je to isté, až na to, že je to štihlejšie, ale keď to potrebuješ, si to proste jednoducho rozšíriš. Takže za mňa toto je fakt game changer.
To je asi tak všetko. Moja to finálna rada? Kúp si toho viac. Ne kvôli šadu. Kvôli tebe. Závisí, ak jazdíš, ak si cestovateľ, alebo máš ešte aj motorku, ktorá chodí do terénu, že nelen tak vypadá, aj tam reálne je. Plánuješ tie cesty, plánuješ dlhšie cesty, fakt sa neboj. Alebo máš naopak motorku, ktorú využívaš ne tak úplne často, ale keď to chceš využiť, chceš to mať proste, chceš mať maximálnu kvalitu a zase do toho nechceš dať milióny. V každej odpovedi je šat. Za to sa ti podpisujem ja ako motobulhár. Ja som presvedčený o tom, že 90%, možno to číslo je väčšie, nezobere to do takých podmienok a v takej intenzite ako ja. A keď to u mňa sa osvedčilo, u vás sa to osvedčí dvakrát. To znamená, není tu, čo by som tomu nejakým spôsobom vytkol, aby náhodou niekto si nemyslel, že to není objektívne za to, že tam nehľadám chyby. Kde ich mám hľadať, keď tam nie sú? Ja to hovorím zo svojej skúsenosti a na silu hľadať nejakým spôsobom chyby. Áno, pri Tangvaku není to úplne do offroadu. Keď sa postavíš, dá sa s tým prejsť pole, dá sa s tým prejsť les, fajn, ale za ruku na srdce, koľký z vás by na té cestu alebo do terénu si zobrali takýto veľký Tangvak? Odpovede nikto. Dá sa s tým prejsť, mimochodom ráno varok, a dá sa s tým prejsť, ale do terénu to není hlavne pri brzdách, ale treba si uvedomiť, že ty si máš možnosť kúpiť aj iné Tangvaky od šadu podľa tvojej potreby, ale ak si cestovateľ, toto je najlepší Tangvak, ktorý som kedy mal. Nemáš to na magnetách, nehrozí ti poškrabanie nádrže. Ten systém bezpečnostný je unikátny, aj tuto myslí na to, že tie si môžeš dať zámoček a jednoklikovo si to dáš preč. Tento Tangvak, keď si kúpiš, ten ti zmení život. Fakt, ako... To je asi tak. Tá objektivita si myslím, že bola v tom testovaní, v tom jazdení, nemáš tu marketing, už je to len na tebe. Či preferuješ to, preferuješ to, preferuješ to. To bola jízda, čo? Ja som ti hovoril, že to bude tá najobjektívnejšia recenzia, ktorá tu kedy bola a ktorá tu kedy bude. A tak by to malo byť. Vieš, ja ti poviem jednu vec, všetci už sme z toho znechutení, z toho internetového fejku, ak si niekto sadne pred nejaký produkt pri stol, sa tam usmieva, točí sa a veľce sa tvári múdro. Ako to robia všetci. Ale ja nejazdím jak všetci, to si mohol už pochopiť a tým pádom máš dôkaz toho, že keď investuješ tie peniaze, keď ja som to neurval, nezničil a neviem, čo sa s tým nestalo, tak tým pádom máš dôkaz toho, že keď investuješ tie peniaze, že ti to vydrží. A to je vlastne tá odpoveď, alebo aspoň ja tak vnímam šat, že za tie peniaze dostaneš fakt strašne veľa muziky, lebo v dnešnej dobe všetci pozeráme na peniaze, ja určite áno, a chcem si kúpiť niečo kvalitné a niečo, čo mi bude slúžiť. A nerad by som platil za názov trojnásobok a za podpriemer. U šatu sa ti to nestane. To ti garantujem, na to ti dávam slovo motobulhára. Druhá vec, ak sa ti to spáčilo, toto extrémne testovanie a myslíš si, že takto by to malo vyzerať všade, asi motorkár, tak nezabudni to zdieľať v skupinách, poslať to aj svojim kamarádom, nech si aj oni vyberú a keď mňa chceš podporiť, nezabudni dať odber na YouTube Motobulhár, na Instagrame Motobulhár, tam uvidíš vlastne z celého sveta na tej motorke tie kufre, takže pochopíš, že o žiadny fake sa nejedná. A veľmi pekne ešte raz ďakujem, že si tu bola, no a majte sa krásne, dúfam, že vám kufre budú slúžiť, že vám to pomohlo. No a nezostáva nič iné, jak popojedem.